Dobre. No boha mu, dajte to ešte raz. Nafúknuť a fúkať stále. Kurva, to ja som zvedavý, o 60 ročný, jak bude dýchať. Fúkať. Ja už nestačím. Z kadzi paru zoberem. Ešte raz nadýchnúť ľuďne, nemusíš silno fúkať, pomaličku fúkať. No. Na ústok si zoberte. No, je tam 0,000. Do piči. V živote som nepil alkohol. V živote som nepil alkohol. V živote. Peňaženku mal som na aute. No, do piči ešte aj o peňaženku. Mári Bohu, Iši Kristovu. A zaž budem pojebaný v roboce, že som prišiel neskoro do piči. S takú robou. Furt dôchodcu kontrolujú. Keď raz idem do piči, furt me policajti kontrolujú. Boha mu, a tu také 18-20 ročné idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič do piči. Idú koniec a nikto ich nekontroluje. Nejak kokota tu furt budú kontrolovať do piči. A ešte bývalý policajt do piči. Kurva vyjebanej. Co má cena policajtov zasadnúto, alebo co? No zveda, jak bece v dochodku do piči, jak bece reagovať. To jebe do piči, toto furt kontrolovanie. Idem 20-ku, stávaj, fúkaj. No tá do piči, dokedy budem fúkať, však do piči som v živote nevypil do piči. Pojebu me, pretože pre mne skoro do roboty. Tako me zjebu všetké, že kde som. Či toto mi môžem jebať do piči tam. Wow. Tvoj, za pol dňa zlikvidované toto všetko. Lebo Rusi a Číňania sú najsilnejší na svete. Každú sekundu, keď 6 Číňanov zomre, na Číne to nepozná. Do piči vás likvidujú tu všetky. Toto, čo vy tu robíte, koľkokrát idem k lekárke, furt poplach, cvičenie, poplach. Čo vy ste? Bratislava ministerstvo, telefur, cvičíce tu do piči. A vojaci základnej služby mali byť. A toto není na beru všelijakých civilistov, je tu akurát chaos do piči. Dostať sa tu je problém. Ja ako podplukovník, ktorý som tu najviac slúžil si Boha, dostať sa tu nemôžem. A k lekárke mi treba ísť. A tá povedala, dokedy mám prísť. Do piči tu narazí s takým poriadkom. A už som ti povedal, nebudem nadávať, keď tu pôjdem. Ale musím! Nedá sa to ináč, ne? Do piči. Kúfor otvoriť. Ja podplukovník mám tu rakety. Do piči. Nikdy mi nekontrolovali kurkovara, akurát dneska kontrolujete. Do piči tam. S vašou robotou. Porotvorte. Také pičoviny tu. Keď viete, že som podplukovník, tak ani by ste ma nemali kontrolovať, len pustiť do piči. A nie, kúfor ukážte. Čo ste vy, obyčajný vojak? Do piči, nič viac. Tu máte, na, samé fľaše. Ďakujem. Piči, tu s vami.